Volám sa Ondrej Matej, som predseda strany Hlas Pravica. V sobotu sme predstavili náš program pod názvom Reformy, ktoré Slovensko potrebuje. To sme ešte nevedeli, že agentúra Moody's potvrdila naše konštatovania, že po 12 rokoch sociálnych vlád strany Smer sa Slovensko vôbec neuberá správnym smerom. Agentúra nám zhoršila výhľad ratingu z pozitívneho na stabilný. Prestala veriť tomu, že v budúcnosti naše verejné financie sa budú vyvíjať pozitívne. Zároveň nás upozornila, že Slovensko potrebuje reformy, potrebuje konkurencieschopnú ekonomiku, potrebuje zlepšiť čerpanie eurofondov. V prípade, že tak neurobíme, bude náš rating neustále padať. A zároveň stratíme krok s krajinami, ako je napríklad susedné Česko, respektíve Estonsko. Preto sme tu my, strana Hlas Pravice, ktorá takéto reformy má pripravené. Slovensko potrebuje reformy všade, ale predovšetkým v oblasti ekonomiky, hospodárstva, justície, zdravotníctva, školstva. Potrebujeme v prvom rade vyrovnaný štátny rozpočet, znížiť dane a odvody, znížiť byrokraciu, zaviesť rovnú daň. Ako to dosiahneme? Znížime počet ministerstiev, počet poslancov v parlamente, počet štátnych úradov. Poďte pred medzi nás a pomôžte nám tieto reformy presadiť.